Zamysleli ste sa niekedy nad tým, či náš bežný pohľad na správanie a emócie nie je, tak trochu povrchný? Tento rozbor ponúka úplne inú perspektívu. Nejde o to, čo vidíme navonok, ale o to, čo sa skutočne deje vnútri, v našom nervovom systéme. Tie momenty. Určite ich pozná každý. Snažíte sa byť trpezliví, vysvetľujete, používate všetky tie správne, rešpektujúce vety a nič. Ako by ste hovorili do steny. Zostane len frustrácia a v hlave jedna jediná otázka. Presne. Prečo to nefunguje, keď robíme všetko správne? Možno je to preto, že odpoveď nehľadáme na tom správnom mieste. Že sa musíme pozrieť oveľa hlbšie. Poďme sa do toho ponoriť. Väčšina prístupov, či už tých starých, autoritatívnych, alebo aj tých novších, rešpektujúcich, má jednu spoločnú vec. Často sa zameriavajú iba na to, čo sa deje na povrchu. Zameriavame sa na to, čo vidíme a počujeme. Riešime správanie, pomenúvávame emócie, snažíme sa slovami ovplyvniť reakcie. Ale čo ak je toto všetko len taká špička ľadovca? Čo ak pod hladinou drieme obrovská sila, ktorá to všetko v skutočnosti riadi? A tu sa dostávame k jadru problému. Predstavte si mozog, ktorý je v stave najvyššej pohotovosti. Je zahltený v strese, v panike. V takej chvíli sú naše logické argumenty a trpezlivé vysvetľovanie ako voda tečúca po skle. Jednoducho sa odrazí. Mozog je v režime pražitia, nie v režime učenia sa. Takže, ak slová nefungujú, čo potom? Musíme sa ponoriť hlbšie. Na chvíľu zabudníme na to viditeľné správanie a pozrime sa priamo do tela, pretože presne tam, v našom nervovom systéme sa odohráva ten skutočný príbeh. A práve tu sa menia všetky pravidlá hry. To, čo sme doteraz možno vnímali ako zlé správanie, je v skutočnosti niečo úplne iné. Záchvat hnevu, to je len signál totálneho zahltenia. Neustále ošívanie sa a vrtenie, to nie je nepozornosť, ale inštinktívny pokus tela o reguláciu, o návrat do rovnováhy. Zrazu to nie sú problémy, ktoré treba trestať, ale signály, ktoré sa musíme naučiť čítať. A to nás privádza ku kľúčovému slovu regulácia. Často si myslíme, že regulácia je niečo, čo riešime až keď je zle, po nejakom veľkom výbuchu. Omyl. Regulácia je pre náš nervový systém taká základná a každodenná potreba, ako je dýchanie, jedlo alebo spánok. Je to neustály, nikdy nekončiaci proces. Takže na budúce, keď uvidíme niekoho hojdať nohou alebo si nervózne klepkať perom, spomeňme si na toto. To nie je vedomý akt neposlušnosti. Je to telo, ktoré si inštinktívne a úplne automaticky hľadá cestu k pokoju. Toto je regulácia v priamom prenose. Dobre, ale ako sa v tomto novom svete zorientovať? Odpoveďou je zmyslový kompas. A nie je to len ďalšia kniha s pravidlami. Predstavte si ho skôr ako mapu. Mapu vnútorného sveta nášho tela. Je to vlastne celý ekosystém nástrojov, ktorý nám pomáha vidieť pod povrch, často ešte predtým, než vôbec nejaká emócia exploduje. Cieľom totiž nie je len hasiť požiare, keď už horí, cieľom je budovať kapacitu a odolnosť nervového systému tak, aby tie požiare ani nevznikali. A toto je bod, ktorý mení úplne všetko. Náš nervový systém sa totiž neučí z prednášok ani z múdrych vysvetlení. Učí sa cez telo, cez zážitok. Potrebuje cítiť pohyb, tlak, rytmus, dotyk. Pokoj sa nedá vysvetliť. Pokoj sa musí zažiť v tele. A aby bol tento neviditeľný svet zrozumiteľný pre každého, dokonca aj pre deti, zmyslový kompas nám prináša úžasných sprievodcov. Sú to 3 zvieratká, ktoré predstavujú 3 základné stavy našej nervovej sústavy. Ako prvý prichádza Tibo, tiger. Predstavte si tú energiu, tú pripravenosť vyraziť do akcie. Tibo predstavuje náš mobilizovaný stav, tú dobre známú reakciu bojuj alebo uteč. Je plný sily a aktivácie. Potom je tu Kora, koritačka. Keď je toho na nás priveľa, keď je svet príliš hlučný a rýchly, prichádza na pomoc Kora. Umožní nám stiahnuť sa do bezpečia vlastného panciera. Je to ochranný stav stíšenia, vypnutia a útlumu. A napokon je tu Sia, múdra sova. Pokojná s nadhľadom. Sia predstavuje ten vytúžený stav rovnováhy. Keď sme v stave sovy, cítime sa bezpečne, dokážeme sa učiť, spájať s ostatnými a vnímať svet s jasnou mysľou. A teraz prichádza to najdôležitejšie zo všetkého. Ani tiger, ani koritačka nie sú zlí. Sú to absolútne prirodzené a životne dôležité reakcie nášho tela. Toto nie sú vedomé rozhodnutia, ale inštinktívne odpovede nervového systému na svet okolo nás.
Cieľom nie je zbaviť sa ich, ale naučiť sa im rozumieť a vedieť, ako pomôcť telu vrátiť sa späť k múdrej sove Si do stavu vnútornej pohody. Takže, čo si z tohto celého odniesť? Tento nový pohľad nás vedie k tomu, aby sme si začali klásť úplne inú otázku. Namiesto otázky, ako zastavím toto správanie, sa môžeme opýtať niečo oveľa užitočnejšie. A táto myšlienka to dokonale zhrňa. Aj tá najkrajšia a najrešpektujúcejšia veta padne do prázdna, ak telo nie je pripravené ju prijať. Regulované a pokojné telo je ako otvorená brána ku komunikácii a učeniu. Bez neho zostávajú všetky dvere zatvorené. Ale povedzme si to na rovinu. Toto nie je žiadna dogma ani zázračný prútik, ktorý mávnutím vyrieši všetky problémy. Je to skôr pozvánka. Pozvánka k dlhodobému a trpezlivému procesu učenia sa. K budovaniu nových ciest v nervovom systéme cez opakovanú fyzickú skúsenosť. A táto cesta sa zďaleka netýka len detí. Veď si len spomeňme, koľkí z nás dospelých sme boli vychovávaní tak, aby sme signály svojho tela ignorovali. Aby sme vydržali, nepreháňali, nerobili scény. Pre mnohých z nás je toto učenie o regulácii vlastne cestou k sebe samým, ktorú objavujeme až teraz. A tak na záver zostáva táto otázka. Čo ak správanie naozaj nie je problém, ktorý treba napraviť? Čo ak je to len signál, ktorý nám ukazuje cestu? Cenná informácia o tom, čo nervový systém práve teraz potrebuje, aby sa cítil bezpečne a našiel stratenú rovnováhu. Skúsme sa nad tým zamyslieť, pretože táto zmena pohľadu môže zmeniť naozaj všetko.